Ahoj, tak konečne tu máme neexteriérový vstup zadýchaných momentov s ťahajúcim som na boku. Ale ja mám tak bezprostredne po jednom stretnutí a vlastne mi urobí aj dobre, keď sa ti takto rozpačito vyrozprávam, pretože čo to je za stretnutie, alebo čo to bolo, tak mal som prosím ťa na rande. Áno, už tu nejaká epizódka s nahrávaním z rande bola. To bolo vtedy taký ten speed dating, hej, že to som si chcela vyskúšať, to bola cielená výzva pre mňa. Toto výzva nebola, že by som do toho tak išla, ale možno, že z toho nejaká vznikne. No proste o čo ide, ako, aj keď to neviem úplne uchopiť teraz tým svojim zdieľaním. Ale asi popíšem pocity ti najprv, že ja som z toho taká rozpačitá, z toho stretnutia. A jediné, čo vždycky po tých stretnutiach viem, je, že sa sama seba pýtam, prečo to proste podstupujem ja cez tie zoznamky. Že raz za štvrť roka sa tak nejako preberem, že asi bola, čo by som proste mohla pre to ja urobiť aktívne, keď sa mi to nedeje ako naživo live, tak tam proste nabehnem. Dobre, nejaká spätná väzba je, tak niečo to klapne, stretne sa to, tak ako, alebo aspoň to tak vyzerá najprv. A teraz proste sa stretneme a ja, že čo? A mne sa vlastne ani nechce už podstupovať znova a znova tie momenty okolo toho. Proste. Ja neviem, jak to máš ty, že či si sa vôbec zoznámila cez zoznámku, alebo sa chceš, alebo jak to vôbec máš so vzťahom, ale ja som si povedala, že keď alebo vôbec takto mám v živote, že keď niečo chcem od života, tak ako chcela by som tomu prispieť nejako aktívne, že nemôžem vlastne takto očakávať, že ako môžem očakávať, ale nemusí to úplne výjsť, že mi to príde samé. Ale dá sa s týmto niečo ako urobiť? Podľa mňa ani nie, úplne. A myslím si, že jak je tá prirodzenosť alebo intuícia, ktorá ma vedie k tomu, že ten najprirodzenejší spôsob pre mňa je spoznať ho v každodennosti. Najlepšie proste, aby som ho mala možnosť dlhšie vnímať toho potenciálneho partnera, pretože vtedy u mňa vzniká nejaká taká nadväznosť a také cítenie. Pretože som si uvedomila, že nie som ja ten jednorázový typ na akciu. to rozhodnenie. A že vlastne toto celé chce vlastne značnú pokoru, trpezlivosť a hlavne, aby som si to nebrala osobne, že tie veci proste nevýjdu vždycky. Prepáč za túto abstraktnosť, ktorú na teba dávam, ale proste teraz naozaj to vnímam, že ja sama som proste z toho, že nechcem mať očakávania pre tým stretnutí, potom aj tam sú. Tom prídem a pozerám, že čože? Odchádzam, je to ešte väčšie čože? A na konci som, že OK, už to nebudem opakovať. Jak to robíš ty napríklad s chlapmi, že kde ste sa stretli, alebo čo robíš proste, alebo čo si myslíš, že sú tvoje typy na zoznámenie sa alebo takto? Ja som si povedala totiž, že ja je to skutočné. Púšťam, odovzdávam to. Ja normálne z obmedzenosti kapacity moje mysle, ako v zmysle chápania univerza, vesmíru, čo kde ako funguje, to dnes som schopná obsiahnuť. A končím s nejakým vytváraním takýchto umelých situácií. Koniec. Koniec vstupu. Tak aby si vedela, jak sa mám s mužmi, či mám niekoho, alebo nemám. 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 A zoznamková epizóda minimálne na najbližšie obdobie opäť končí. Takže takto, to je normálne škripanie brzd.
Je to tam, nemám proste s tým nič robiť. Tak toľko moje zdieľanie mužské a s mojou ľubosnou sveta. Čau!